Thanks to the European Union, your protection will become stronger. We are going to make a history. Kvôli vám, progresívcom, ktorí predkladáte toto nariadenie, sú na dennej báze v Európe vraždení nevinní ľudia, znásilňované ženy a aj napriek tomu, že sa teraz usmievate od ucha k uchu, je to práve kvôli vám, že sú tu deti unášané na dennej báze a že sexuálne násilie takto vystrelilo do nebies. Všetky grafy, všetky fakty poukazujú na to, že západná Európa je plná vrahov, násilníkov a teroristov, ktorí tu nemajú čo robiť. Ale namiesto toho, aby ste jasne povedali, poďme toto zlo z našich ulic deportovať preč, poďme poslať týchto kriminálnikov a vrahov tam, odkiaľ prišli, tak prídete s nariadením, kde priamo pomenúvate nelegálnych imigrantov ako irregulárnych imigrantov, ako nejakých nebežných ľudí, čím legalizujete zlo, ktoré v našich uliciach nemá čo robiť. A dokonca žiadate pre väčšie práva pre týchto nelegálnych imigrantov, lebo čo ak sa im vraj dejú v nejakých táboroch krivdy? The victims' rights cannot depend on geography. To je choré a zvrátené. Vy progresívci máte celé ruky od krvi nevinných obetí a treba vás konečne zastaviť.